Čaute, zaujal ma jeden komentár k môjmu videu Konsenzus nie je pravda, alebo sám proti všetkým. V tom komentári, budem to parafrázovať, písateľka píše, že nie je jej jasné, prečo ma ľudia opúšťajú. Tam som sa totižto s tým zdôveril. Že prečo tí ľudia odchádzajú, alebo prečo ich strácam, keď všetky názory, ktoré ona doteraz odo mňa počula, sú veľmi s ňou súzvučné a nerozumie, ktorý konkrétny postoj spôsobuje, že strácam ľudí. Možno je kľúčové uvedomiť si rozdiel medzi obrazom a postojom. Obraz je to, čo sa ti zobrazuje v okolnostiach, vo vonkajšom prostredí. Aj keď sa jedná o vnútorné zobrazovanie a predstavy, aj takto v čarodejníckej praxi považujeme za okolnosti. A postoj, to je tvoj vnútorný stav. To, čo momentálne teraz túto chvíľu prežívaš. Ako iste viete, nie vždy sa to, čo pozorujete, čo sa vám zobrazuje, či už vo vnútornom zraku alebo vo vonkajšom, je v súlade s tým, čo vnútorne prežívate. A keď tento rozpor nastáva, mali by ste to riešiť. Čarodejník hovorí, že to dokonca musí riešiť a vyriešiť, zosúladiť sa s týmto stavom, teda aby jeho vnútorný stav, vnútorný postoj bol v súlade s tým, čo navonok pozoruje. Ľudia, ktorí navonok pozorujú moje obrazy, moje názory, pozerajú videá, čítajú odo mňa knižku alebo nejaký článok, sú vystavení obrazom, ktoré sa im páčia. A ten nesúlad s ich vnútorným postojom nemusí nikdy nastať, pretože oni sú len pozorovatelia, ktorí sa nezainteresovávajú do dejstva. Problém, ktorý pocítia z nesúladu ich vnútorného postoja a vonkajšieho pozorovania, nastáva až vtedy, keď sa so mnou skamarátia. Keď dostávajú sa so mnou do užšieho styku. Vtedy sa naplno prejavuje, pokiaľ tam je, nesúlad ich vnútorného postoja a vonkajšieho prejavu. Zovšeobecním to takým podobenstvom. Predstavte si, že ste na turistike na úpetí hory a ocitáte sa v prírodnom prostredí, ale nie takom utešenom. Je tam bahno, mokrade, rôzne trne, pichliače okolo vás. A pozorujete vrchol tej hory, toho kopca, kde je prenádherná krásna čistinka, biele skáliská, stromčeky, v rôznych zoskupenstvách. Takže viete si predstaviť viacero činností krásnych, príjemných, ktoré by ste tam robili. Tá predstava je taká silná, že obdivujete ten obraz a naozaj si prajete sa tam ocitnúť a užívať si ho. Keď však sklopíte zrak, uvedomíte si, kde ste. A ten rozdiel medzi tým, kde sa nachádzate a tým, čo pozorujete na vrchole toho kopca, je obrovský. Sú ľudia, ktorí majú dosť síl a ten obraz ich povzbudí a nakopne a vykročia vpred. Ale sú ľudia, ktorí sú možno už unavení, vysilení alebo majú veľmi ťažké bremeno. A tak to poznanie, že kde sa nachádzajú a kde by chceli byť, ten obrovský rozdiel a dokonca odhad tej dĺžky cesty a namáhavosť im vlastne vydesene predostrie pred oči poznanie, že dostať sa tam, kde chcú, už vlastne nevládzu. Tieto dve poznania sú veľmi vzácne, pretože pri prvom poznaní proste naštartujete, zapnete svoju dôslednosť, všetky sily, pozbierate a idete vpred. Viete, čo máte robiť. A pri tom druhom, ak príjmete to poznanie, že nevládzete, tak sa obzriete okolo seba a poviete si, idem toto miesto zušľachtiť, aspoň natoľko, aby som tu mohol dôstojne a pekne žiť. A dívajúc sa na ten obraz na vrchol hory, ma bude upokojovať a možno aj inšpirovať k tomu, aby som aspoň trošku to miesto spodobnil na to isté, ako vidím na vrchole. Takže aj v tomto prípade jednoducho viete, čo máte robiť. A pohľad na ten vrchol vám pomáha a inšpiruje vás. Najhoršie to majú ľudia, ktorí možno aj majú dosť síl,
aspoň si to myslia, ísť na ten vrchol. Ale tu, v tomto priestore, majú niečo, čoho sa nechcú vzdať. A tí ľudia tou pochybnosťou, tým stálym prepieraním možností, tí žijú v utrpení. A ja to veľmi dobre poznám, aj na sebe. V niektorých témach som si uvedomil, že sa ďalej nedostanem ako som. A preto si zútulňujem to svoje miesto, vnútorné, duševné, alebo aj vonkajšie tak, aby bolo čo najbližšie tomu ideálu. Sú témy, kde som sa naštartoval a doteraz stále trpezlivo kráčam a idem, pretože verím tomu, že ten vrchol dosiahnem. A dokonca ľudia, som aj bol v situácii, kedy som sa nevedel vzdať niečoho, čo už ku mne nemalo patriť. A potvrdzujem, spôsoboval som si tým veľké utrpenie. Nuž a na záver, za zvuku zvonov, vás chcem pozvať. Keď sa vám páči to, čo reprezentujem, keď súhlasíte s tým, čo hovorím a máte dosť síl, aby ste vykročili, tak poďte ku mne študovať. Na stránke vedomaškola.sk nájdete témy, cez ktoré sa môžete so mnou prepojiť. Keď už nič iné, aspoň si overíte, či váš vnútorný stav sa vie naladiť na ten vonkajší obraz, ktorý pozorujete a ktorý je pre vás inšpiratívny. Nuža, keď sa to nepodarí, ako sme si povedali v podobenstve, vždy máte výber z 3 možností. Zušľachtiť si miesto tak, aby sa vášmu ideálu čo najviac podobalo a zmieriť sa s tým, že zostanete, kde ste. Vykročiť a trpezlivo kráčať a zanechať za sebou všetko, čo k vám nepatrí a budovať novú svoju pozíciu a nový postoj. Nože naozaj máte aj vo výbere 3. možnosť. Lipnúť v závislostiach na veciach, ktoré k vám nepatria a prežívať svoje utrpenie do tej miery, akú sami zvládnete.